V mojej poslednej epizóde som vám sľúbil, že dnes si prejdeme spoločne, ktoré knihy sme v tier liste rozoberali a ktoré sa umiestnili teda najvyššie, ktoré najnižšie. Tak sa pripravte, dobre sa naladte a najbližších pár minút si prejdeme, ktoré knihy to teda boli. Tak teda poďme rovno na to. Prvou knihou, ktorú sme si predstavili, alebo teda prvou vetou, ktorú sme si prečítali v útorok, bola kniha od Petera S. Beagla s názvom Posledný jednorožec. Táto kniha, ako som už spomínal v minulej epizóde, sa umiestnila v tier liste na 4. alebo teda v 4. kategórii troška viac snahy do budúcna. Ako som spomínal, nebolo to zlé, nebolo to ani nejako dobré, treba sa snažiť trošku viac. Ďalšou knihou, ktorú sme si rozoberali, bola kniha, ktorá skončila v kategórii číslo 3, celkom známy počin od obľúbeného autora, hlavne tínedžerskej fantasy, a to konkrétne od Brandona Mulla, kniha Fablehaven, Epidémia tieňov. Čiže toto bol ďalší autor, ktorý, dá sa povedať, ani nesklamal, ani nejako extra neprekvapil. Bol v takom tom krásnom strede, dá sa povedať. Knihou číslo 3, ktorú sme si spoločne rozoberali, bol Čarodol, magický náramok od autorky Natália Ščerba. Ako si možno spomínate, tak práve tento úvod bol asi jeden z tých, dá sa povedať, najslabších, ktoré sme si spoločne rozoberali, a preto vlastne aj Natália Ščerba s touto knihou a s touto prvou vetou skončila na chvoste môjho tier listu. Štvrtou v poradí bola celkom známa kniha od Veroniky Roth a konkrétne sa jednalo o Divergenciu. Tu môžem povedať, alebo teda spomenúť, že bol to celkom solidný začiatok. Ak si dobre spomínate, tak tu sa jednalo práve o to zrkadlo a prečo ho majú teda iba jedno. Čiže toto svoj účel splnilo a otázky, ktoré to vo mne vyvolalo, boli celkom dobré a teda táto kniha ma dosť zaujala. Ďalšou knihou v poradí 5, ktorá podobne ako Natália Ščerba tiež sa veľmi slabšie umiestnila, nakoľko tá prvá veta bola naozaj že veľmi skúpa na nejaký motív alebo na nejaký mood tohto diela, a konkrétne sa jednalo o Polnočnú dámu od Cassandry Clare. Je to vlastne tieňolovecká sága. Tak bohužiaľ ani táto kniha veľmi neočarila a zaradila sa vlastne medzi 4 knihy, ktoré sú momentálne na chvoste v tejto kategórii v mojom hodnotení. Následne, ak si dobre spomínate, sme mali potom 6 ukážok prvých vied od našich šarmantných pánov, ktorí mi ich poslali. Tak tá prvá, ten cizinec vystúpil z moře ako nejaký vodní duch, blablabla. Tak toto bolo konkrétne Převorství u pomerančovníku od Samanthy Shannon, čo sa mne akože dosť aj páčilo. A ak si dobre spomínate, tak sa vlastne umiestnilo v kategórii číslo 2, solidný začiatok, záujem vzbudila. Ďalšou knihou, ktorú mi Martin ponúkol, bola Říše upíra od J.a. Kristofa. Tu som vlastne aj spomínal, že v čase, keď mi to Martin posielal, som tú knihu ešte doma fyzicky nemal, a teda nevedel som, aká je jej prvá veta, ale v čase už, keď som túto epizódu nahrával, tak už mám túto knihu rozčítanú, aj keď je pravda, že kvôli niektorým iným okolnostiam sa epizóda o nej a jej rozbor posunie na trošku neskôr, ale môžem vám z istotou a určitosťou povedať, že dočkáte sa jej, rozoberieme si ju a zatiaľ som z nej celkom nadšený, takže je sa na čo tešiť. A ďalšou knihou v poradí číslo 8 bol Elantris od Brandona Sandersona, ktorý sa taktiež umiestnil podobne ako Převorství o pomerančovníku v tejto strednej pasáži, teda solidný začiatok, záujem vzbudila.
Samozrejme, nebolo to úplne, že to najlepšie z tejto kategórie, skôr tak ku koncu teda na hrane medzi tým stredom a druhým miestom, ale stále dobrý, solidný začiatok. Ďalej sme mali teda Williamsa a trún z dračích kostí, ktorý sa práve umiestnil v strede strednej kategórie, čiže zlatý dobrý stred, Ted Williams a trún z dračích kostí. No a posledná kniha, ktorú mi Martin poslal a ktorú, ako som aj spomínal, vedel som o nej, pretože je to veta, ktorá sa častokrát objavuje v rôznych recenziách alebo upútavkách práve na túto knihu. A to je Rudý úsvit od Piersa Browna. A to je niečo, čo sa chystám taktiež, verím, že ešte v tomto roku čítať a takisto aj vo svojom podcaste rozobrať, pretože odvšadia vlastne len počúvam, že aké je to dobré a prečo by som si to mal prečítať. Zatiaľ mi to fakt, že odporúčal každý jeden človek, ktorý si to prešiel, takisto aj zo zahraničných bookstagramov alebo booktuberov vidím a počujem, že je to niečo, po čom by mal každý siahnuť a určite dá sa povedať, že je to taký ten nový základný kameň tohto žánru. A teda o Rudom úsvite a o Piersovi Brownovi si ešte určite povieme viac. V mojom hodnotení skončil v tej S-tier kategórii, teda v najvyššej možnej. No a posledná potom bola knižočka od Mateja, to bol konkrétne Andrzej Sapkowski a Posledné želanie. Teda prvá poviedka o Geraltovi skončila relatívne vysoko v takej tej zase v tých stredných vodách kategórie číslo 2, teda bol to solidný začiatok a táto veta vo mne záujem vzbudila. A tak tu máme knižôčku číslo 12 z útorkovej epizódy. Tu sme si spoločne predstavili knihu opäť raz od Brandona Sandersona Yumi a Malíč nočných múr. Veľmi dobré čítanie, veľmi dobrá knižôčka a celkom solidný začiatok. Záujem vzbudila. Samozrejme, Brandonovi sa budeme určite v mojom podcaste venovať viac, keďže patrí aj u mňa medzi tých mojich obľúbených fantasy autorov, ale samozrejme Kosmír je veľké sústo, treba si na to počkať, nájsť ten správny čas a určite sa ho všetci dočkáme. Ďalšia knižôčka číslo 13, ktorej incipit, alebo teda úvodnú vetu sme si rozobrali, bola kniha Leviatan sa prebúdza od autorského dua James S.A. Corey. Je to prvý diel v sérii Expanzia. No a samozrejme, ako som už spomínal aj v podcaste, tak táto veta bola obsiahlejšia, dosť informatívna, mala v sebe aj solidnú zápletku, alebo teda vyvolala vo mne celkom fajn otázky a teda Leviatan sa prebúdza sa dostal do tej kategórie číslo 2, solidný začiatok, záujem vzbudila. V nej sa napríklad nachádza momentálne aj najviac kníh. Ďalej potom bola knižôčka z trošku staršieho súdka, ale stále dá sa povedať, že veľmi dobrý fantasy príbeh od Christophera Pullmana. Môžeme povedať, že je to alebo Zlatý kompas, alebo ak máte všetky 3 knihy pokope, tak sú to Temné hmoty. Tie sa nám umiestnili v strede. Bolo toto lepšie, z tej strednej kategórie nie je zlé, nie je dobré, ale samozrejme ešte by to chcelo trošku viac zapracovať na tom. No a posledná knižôčka, posledný incipit, ktorý sme si rozobrali, patril momentálne asi najpredávanejšej autorke na svete, Sarah J. Maasovej, a konkrétne táto veta bola z jej knihy Mesto Luny. Samozrejme skončila v kategórii číslo 4, nakoľko nebolo to zlé, ale ani dobre, ako trošku viac by sa mohla do budúcna snažiť. Že? Určite mi dáte viacerí za pravdu, že ak by ste mali vlastne kupovať knihu možno, že len na základe tejto prvej vety, tak asi by vás až tak veľmi neprekvapila a nepresvedčila, že teda dobre, toto je niečo, čo by som si chcel prečítať. Tým neznevažujem príbeh, odšadiaľ počúvam, že je to fajn čítanie, je to taká tá slow burn romantasy séria, takže každý si v tom nájde to svoje, ak má niečo takéto rád. Určite si ju raz prečítam aj ja, tak
budem potrebovať mať informácie alebo experience aj s niečím takým, takže uvidíme. A tento môj hodnotiaci zoznam sa nám pomaličky rozrastá, už v ňom máme 30 kníh. Verím, že do budúcna si ho budeme ďalej nabaľovať a tipujem, že ak sa dostaneme možno na nejakých 60 kníh, tak si to ešte raz všetko prejdeme, urobíme si špeciálnu epizódu, kde si tie vetičky ešte raz prečítam a prejdem si to, že či teda stále to cítim rovnako ako to je, čiže urobíme si možno nejaký zase tier list na tier list, ale aby ste mali o tom predstavu, ak sa vám nechce klikať na link, ale radšej si len vypočujete, ako to vyzerá, tak pôjdeme teda od tej knihy, ktorú mám na konci tej poslednej kategórie, ktorá sa volá Sorry, ale takto sa nezačína. A tam je momentálne Sarah J. Maasová s knihou Na dvore strňov a ruží. Potom v tesnom závese je Čarodol od Natálie Ščerby, ďalej Polnočná dáma od Cassandry Clare a túto kategóriu, teda najlepší z najhorších, je Peter V. Brett s knihou Tetovaný. V kategórii číslo 4, troška viac snahy do budúcna, máme opäť raz na chvoste Sarah J. Maasovú s knihou Mesto Luny, potom je to Peter S. Beagle s Posledným jednorožcom, ďalej Brandon Sanderson z Finální říše, prvý Mistborn, potom Joe Abercrombie, Sama Čepel, no a na vrchole kategórie číslo 4 je Barva kouzel od Terryho Pratchetta. V kategórii Not Bad, Not Terrible, teda dá sa povedať, že dobrý stred, ani neočarí, ani nepohorší, je Steven Erikson s Miesičnými záhradami, potom Rebecca Yarros Štvrté krídlo, ďalej Brandon Mull Fablehaven, potom Ted Williams, ďalej Píseň krve od Anthonyho Ryana, Temné hmoty od Philippa Pullmana, no a Tolkienové Spoločenstvo prstenia je najvyššie v tejto strednej kategórii. Kategória číslo 2, ako som spomínal, aj najviac reprezentovaná, teda zatiaľ najviac kníh v nej máme. Solidný začiatok, Záujem vzbudila, na konci máme Veroniku Roth s Divergenciou, ďalej Brandon Sanderson z Elantris, opäť raz Brandon Sanderson z Yumi a malíř nočných múr, potom Andrzej Sapkowski Posledné želanie, ďalej James Islington Vôľa väčšiny, potom Christopher Ruokio Císařství ticha, Samantha Shannon Převorství u pomerančovníku, James S. A. Corey z Leviatan sa prebúdza, no a Frank Herbert z Dunou. No a samozrejme top 5 úvodných vied, top 5 incipitov podľa môjho subjektívneho hodnotenia, teda instant must read vety. Tak poďme na to, bubny a ideme. Dan Simmons, Hyperion na mieste číslo 5. Ďalej je to J. Kristof z Říše upíra na mieste číslo 4. Miesto číslo 3 momentálne patrí Brandonovi Sandersonovi, Archív bouřné záře, diel číslo 1, Cesta kráľu. Potom je to Pierce Brown na druhom mieste s knihou Rudý úsvit. No a na prvom mieste zatiaľ neporazený po 2 kolách tohto boja Robert Jordan, Kolo času a Oko sveta. Takže toto je momentálny rebríček, toto je krátučká epizóda, v ktorej sme si teda odtajnili neznáme knihy, ktoré sme si spoločne rozobrali v útorok. Verím, že väčšina z vás spoznala svoje knihy, ktoré máte radi, ktoré ste nespoznali. Nevadí, možno, že si niektorú z nich otvoríte na základe tejto prvej vety a prečítate si ju, ale samozrejme od vás čakám, ak máte možnosť, napíšte mi, koľko kníh ste uhádli z tej poslednej epizódy, vlastne z 15 a koľko ste nevedeli. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť v dnešnej krátkej epizóde, netradične v piatok, no a už čoskoro v útorok nás čaká niečo zaujímavé, takže sa pripravte, bude to jazda.